Minory mesta. Bolo to celkom jednoduché, išiel tam priamy autobus z tých Pompeji spoločnosťou Pintour. Platili sme 20 € pre dospelú osobu a 10 € pre dieťa. Trvala cesta, neviem, 40 minút plus minus a mali sme malú nehodu, tuto sa keď prišlo trochu zle. Ale našťastie sme mali po ruke hneď nejakú igelitku, takže sme vedeli zasiahnuť. No a prišli sme a tak ukážeme si aspoň nejaké naše ubytovanie. Takže takto vyzerá naše súčasné ubytovanie v Minory. Cena bola nejakých 720 €, 700 € za neviem či 5 či 6 nocí. A 20 € je miestny poplatok, taxa. Je to mikrovlnka, kuchyňa, super je zase, že máme práčku. Nejaký kuchynský stôl. Tuto máme jednu spálňu. Nejaký televízor, obraz. Balkón, ktorý je takto do kolečka prepojený, čo je super, je tam veľký balkónik. Tu máme nejaké jednoduché vecko, sprchový kút. Táto Umieme. No, Dávidko. Ten mal tiež nehodu, ten sa pocikal. No, mama. No. To som už dlho nevidel. Takýto magnetofón na kazety. To už normálne historický kúsok. No a ukážem vám ešte balkónik. Vonku momentálne dosť husto prší. Takže to vyzerá, že poďme len niekde najesť, oddychneme si. Konečne po 3 dňoch. To je 4. deň, čo sme tu. No a toto je náš balkónik. V podstate veľký, takto do kolečka prepojený. Takýto máme výhľad. A šťastie vidno aj na more, tam na konci vidíme more, približím vám. Tak tuto je trochu more, ale momentálne dosť prší. Takže si dáme dneska taký odpočinkový deň. Tak zatiaľ. Vlastne ho nevidíš. To by sme neboli v Taliansku, keby sme si nedali nejakú pizzu. Pozrite sa. Ja mám takúto nejakú Simona. Mirka má diablov. Haha, Sarka, čo sa jej utre, však. A Davidko to normál dneska. Čaute, tak nachádzame sa v mestečku Minory, toto už je náš 5. deň. Po včerajšom príchode, keď nám tu celý deň pršalo, tak sa konečne vyjasnilo, je tu pekné počasie, ľudia sa kúpu a takto vyzerá pláž proste v mestečku Minory a pravdepodobne tu vyzerajú pláže všetky okolí toho Neapola. Kde pozriete dážnik a z druhej strany tu je zase nejaký beach bar a z druhej strany tiež je plno dážnikov, tam je aj strašne veľa ľudí. Takže talianská plážová dážniková mafia. Toto je jedna z tých pláží, kde neuraduje dážniková mafia, tomu vravím. Tu sa dá ísť dolu s chodíkmi. Tuto si donesie vlastný dážnik, alebo ho nemáte a môžete sa kúpať. No dneska vyzerá byť veľmi pekná čistá voda.
nachádzam sa v prístavi Majori a túto kúsok je taký stánok, kde som si vlastne bol rezervovať ferry. Budeme sa v nedeľu presúvať na Capri, tak radšej som si to bol skôr rezervovať o nejaké 3-4 dní. Aby sa nám nestalo to, že bude tá loď kompletne plná a nedostaneme sa tam. Potom by sme museli cestovať ďalej autobusom do Amalfi alebo do tých nasledujúcich miest a potom tam zobrať nejaký ferry zase. Ale že toto je super, som nevedel, že z Majori sa dá vlastne priamo z ferry dostať aj na Capri. Takže nám to ušetrilo, aspoň si dúfam, nejakú cestu autobusom na Amalfi, ktorú sme mysleli, že pôvodne budeme absolvovať. A tak sa nachádzam tuto na kraji mesta toho Majori, toto je vlastne prístavček. Stadiaľ to chodia buď výletné lode, alebo tieto ferry kadejaké, ktoré vlastne vás presúvajú či už do Amalfi, Sorrenta, alebo na to Capri a myslím, že asi aj na Išiu ide stadiaľ to. Takže vlastne je to tu fajn, nemusíte cestovať do nejakého iného mesta, aby ste sa vlastne dostali sem. A toto Majori bolo zase dobré aj v tom, že malo najlepšiu, aspoň čo sme my našli, cenu ubytovania a je relatívne asi aj najväčšie z nich, čiže má relatívne aj veľkú pláž. Takže keď sem niekto niekedy príde s deťmi, tak ak chce aj trochu ušetriť, tak možno z týchto miest by som tak odporúčal toto Majori. Je také najdostupnejšie a je tu veľa možností, hej, veľa obchodov, veľa možností ubytovania, kdežto tie ďalšie mestečka sú menšie, no a není tam toho tak veľa a všetko tam je oveľa drahšie. Tak, papajú, áno. No nedávaj, Pelo, to stačí, Sárka. Stačí, už nedávaj. Už ty, papa, už dosť. Bo holub tu príde, vidíš holub tu? Tak. Davidko tu má taký fajný tieň. Momentálne oddychujeme na pláži. Je tu také, vždycky sú nejaké zóny, kde sa dá ísť akože bez toho, aby ste nejakej tejto pobrežnej dážnikovej mafii platili výpalné za dážnik. Takže my sme si tuto kúpili dážnik za 20 €, ktorý môžeme použiť koľko chceme. Ale žiaľ iba na týchto častiach, ktoré sú to označené. Ale tí Taliani sú tak mimo reality, že proste ani tu hore majú vyvesené, že jednak nemôžete plávať mimo túto zónu, ak to takto chápem, lebo to je, že zákaz plávať a niečo po taliansky, nechce sa mi to prekladať. A potom tam je, že zákaz používania, nemôžete mať loptu na pláži jednoducho, že nemôžete si kopať, hrať sa s loptou na pláži, hej, tuto sú nejakí chalani, tam sú ďalší chalani, majú takú mäkkú loptu. Chodí tuto policajtka nejaká premotivovaná a píska na každého, kto tu má loptu, že nemôže mať loptu. Že tí Taliani sú mimo úplne, že to je národ, ktorý je asi úplne, ja neviem, ako som to slušne povedal. No oni sú úplne, neviem, Taliani, čo mám povedať.
To je cieľ. Aby deti nemohli mať na pláži loptu. Hej, akože proste normálni chalani, ja neviem koľko, 15, 18 roční si tu hrali slušne s loptou, s mäkkou, nie nejakou tvrdou basketbalkou, takou mäkkou loptou, že keď niekomu pasne po hlave, že nič sa nestane. Nie, to nemôžete mať loptu proste, lebo všade na svete s loptou sa proste ľudia hrajú pri vode a nie, v Taliansku nie. A potom sú tu ďalšie reštrikcie, tuto, keď podporujete a platíte tejto talianskej dažníkovej mafii, tak všade, kde sú tie dažníky, tak tu majú takú čiarku s tými bojkami, že kde akože môžete plávať. Je to presne tu. Čiže reálne to vyzerá, že môžete plávať, by som to na nejakých 8 metrov, možno menej. Že úplne, že od brehu 8 metrov možno. Že ďalej, že by ste nemali plávať. Takže to tiež je trošku mimo reality, lebo pri tých 8 metroch tam reálne ešte dočiahnete. Takže Taliani sú proste úplne mimoni, ale že tak uletení, že koniec sveta. Toto je ten zákaz tých lôb na pláži, ktoré vydalo vlastne toto mesto a vraj je to kvôli bezpečnosti a vraj to pohoršuje verejnú mienku, teda že ak hráte v loptové hry, tak verejná mienka je vraj pohoršená v tomto meste tým, že hráte na pláži loptové hry, hej, takže to je presne Taliansko a asi toto mesto. A hlavne, že dážniková mafia, pozrite sa samé dažníky, aj tu sú dažníky, toto je taká menšia časť pláže, kde, alebo nie, ani neviem. Táto maličká časť pláže je také, že kde môžete mať svoj dažník a toto všetko je proste dažníková mafia. Takže v zásade nemôžete opustiť ani túto zónu. Mali by ste sa držať v zóne, do ktorej prídete. Čiže keď prídete na malú zónu, kde nemáte dažník, alebo si donesiete svoj, lebo napríklad máte malé deti a idete tam na 2 hodiny, nechcete platiť 15 € za dažník a lehátko za celý deň, keď tam budete proste 2 hodiny. Alebo to ešte nehovorím, akože v hlavnej sezóne predná línia týchto dažniek stojí, že 60 € tu. 60 €. Takže kto chce, nech príde a podporí dažníkovú mafiu, alebo nech to bojkotuje potom, keď tu niekedy bude a nech si donesie vlastný dažník, alebo nech to vydrží bez dažníka, lebo toto ako úplne znehodnocuje akúkoľvek pláž, proste to není pláž, to je proste, ja neviem, Čína, alebo čo to je toto proste, to je katastrofa. Lopty nemôžete používať, to mesto je úplne strelené. Tak momentálne sa nachádzam pri budove Palazzo Mezzacapo v srdci mesta Maiori. Aj vraj široko ďaleko je to jedna z najzaujímavejších a najdôležitejších stavieb, ktorá je vraj príkladom nejakej architektúry a dekorácie, najlepším príkladom architektúry a dekorácie 18. storočia. Je to aj takáto vlastne záhradka hneď za mňou, ktorá je vraj vybudovaná v tvare maltézskeho kríža a sú tu nejaké jazierka, ktoré sú vzájomne poprepájané. Takže idem si to tu pozrieť a ukážem vám, čo sa tu všetko nachádza. Hneď odtiaľ to je vidno tento kostol. No musím podotknúť, že ten kostol je zaujímavý, ale takým zaujímavým spôsobom. On zvoní každých 15 minút, od rána 7:30 do polnoci a ráno zvoní, že silno, neviem ako už na obed, a večer pred polnoci zvoní tiež silno. Dneska je sobota, takže dneska ráno mal skoro koncert ten kostol, ale že chaosné zvony, hoci ako jeden hrubší, tenší zvuk z toho zvonu, úplne chaos. Zvonil asi 13 minút v kuse ráno od 7:30 do nejakých 7:40. A keďže zvoní následovných každých 15 minút, respektíve každú štvrť hodinu, o 4 minúty zvonil znova. A teraz každých 15 minút vám zvoní tento kostol neustále a stále do kolečka celý týždeň,
a cez víkendy ešte viac. Takže my ho máme tam tu kúsok od balkónika hneď na priamy výhľad, tak si ten kostol a jeho zvony užívame každý deň a každých 15 minút. A toto sú tie jazierka, akože úprimne vyzerá to dobre. Človek by to aj rád tam skočil a popreplával trošku. Jazierka vyzerajú jak zatopené pivnice. Čaute, vystúpili sme v meste Amalfi. Ideme to tu pozrieť a sme zvedaví, čo sa tu bude dať vidieť. Vyzerá, že tu je divočina, veľa ľudí a vlastne centrum celého toho pobrežia, takže poďme sa pozrieť, čo toto mestičko ponúkne. Povinné krémovanie jedného aj druhého člena rodiny. Aj sme sa na to mesto vyzbrojili, pozrite. Aby sme sa dostali niekam. Čo máme? Poradný bublinkomer. Bublinkomer. Vytečie ti to, starý. Tak, a vytečie ti to. Zakývali. Tam je loďka. Parka. Pôjdeme aj my loďkou potom? Objednáme nejakú loďku? No dobre, pôjdeme aj my. Akože táto plážička tu je fajn, lebo není tu taký veľký okruhliakový štvrk ako u nás v Majori, ale taký piesoček. Teda pokiaľ to nebude páliť, čo páliť bude, tak minimálne to nebude boleť na nohy. To sme v meste Amalfi. Depois ele ali. Prestávka. Às vezes, né? Às vezes usa no pé. Espanhol.
Poď. Čumlík, tatovi. Ďakujem. Dobre. Poď. Nachádzame sa pri gréckom kostole v mestečku Amalfi. Tento kostol bol zasvetený svätému Ondrejovi. Vstupné do kostola 4 € pre dospelú osobu, 2 € pre deti od 6 rokov. Do 14. Ideme, poď pozri. To je také sklo a to vidíš do histórie, ako tu mali steny pôvodne. Vidíš? A môžem cikať? Ale čo môžeš? Cikať? To nemôžeš cikať. Pálka vyskúša, či majú pevné sklo. Také múzeum kostolné. Poď.
Link. Majú tu zmrzlinu v citróne. Majú tu fajnú zmrzlinu, priamo vám odkroja citrón veľký a do toho vám natlačia citrónový sorbet. Tak ideme na to. Tuto to majú? Aj tuto to majú a v zásade to majú asi každý zmrzlina. Ja som videla možno jedlo. Je najdrahšia zmrzlina, koľko stála? Typni si. 6. 10. 10 eur? Á, dobre, ja som to zlákol, že povie, že 25 alebo tak. Ale to až donútra naplní umrťa, nie? Hej. OK. Takže musíme si objednať 2, aby sme tu mohli sedieť. Taliansko, to nepochopíte, to akože to by sme vám porozprávali ešte o. To 10 eur. A tá zmrzlina stojí 10 eur, takže táto zmrzlináreň, sem nie, tuto nie, choďte tam. Tak poďme preč. Pre tých, ktorí chcú vedieť, ako natáčame naše videjka, tak takto sa to deje. Ahoj. Mami, polámnite to. Presne tak natáčam. Tata má mami. Ja mám. Čaute.